Dobrý večer. Máme 25. decembra 2020. Dnes napríklad hrali naši mladí hokejisti 20 rokov. Vyhrali na Švajčiarskom 1-0. A tam je aj Cern, ktorý doma strelal neutrínov a protóny do hlavy, chcú ma pripraviť o mozog. Najale si moji bývalí kolegovia z Huaweiu. Skúrení teroristi vrahovia ako Aleš Polák, Peter Polák, Martin Kočandr, Ľudek Svoboda, Mária Machalická, Dana Goubeva, Ľudek Svoboda, to som spomínal, Jiří Pospíšil, Karel Procházka, Kateřina Esnerová a iní takéto kurvy české z Huawei chcú ma zavraždiť, pripraviť o mozog. Už môjho malého syna skoro pripravili. A naša skurvená vláda, skurvená polícia, skurvená justícia, vojaci nechcú tie kurvy české pozabíjať. Čo to máme skurvenú vládu, skurvenú políciu, skurvenú justíciu? Miesto toho, aby ich postrieľali, dali do basy. Už tu máme tretieho policajného prezidenta, dokonca českého z Ž, ako Kožen, nie ako Radoslav. Tí dvaja sú v base, není rozumnejšie dávať teroristov, vrahov z Huawei do basy, musí tam dávať policajtov. Koľkých policajtov tam ešte musí dať špeciálna prokurátora v Pezinku. Ja chcú dostať do Pezinku a na psychiatriu, chcú pripraviť o mozog s tými neutrónami a protónami. Hovorím 25.12.2020, ešte sú normálni, ešte viem rozprávať. Šoférovať, hovorí po anglicky, tu máme anglickú košelu, respektíve bielu, modrú, červenú, to je naša vlajka, biela, modrá, červená, aj česká je biela, modrá, červená, lenže v týchto dvoch krajinách funguje polícia, ani moje trestné oznámenie vyšetrili na tých hajzlov z Huawei, no tak využijeme inú bielu, modrú, červenú, napríklad americkú alebo anglickú vlajku, tam sú naši tí Slováci, vydajú medzinárodne zatýkajú na tie české kurvy z Huawei a pôjdu do basy, lebo naša polícia česká, slovenská je podplatená. Tak ľudia okolo tých krajín ktorí sú able to speak English alebo po rakúsky, po nemecky alebo po maďarsky, kľudne neváhajte, bežte na políciu a udajte tých hajzlov z Huawei, sú nás tu zavraždiť. Čo to máme skôr na políciu a vládu, že im to toleruje takéto svinstvo. Už dávno tu má byť detektor lži. Nech tí kurvení poslanci Národnej rady tam schvália detektor lži alebo niekto do hajzlu. Na čo sú tam, na čo berú tých 5000 eur mesačne. Lebo aj oni sú podplatiteľní, lebo nejaký skurvený operátor zarába 10 miliónov mesačné euro. Bodaj by nebol schopný podplatiť aj policajného prezidenta, ktorý má 5000 eur a potom ide do basy za korupciu. Keby mal 10 000 eur, tak možno nebol taký náchylný na korupciu. Tak hovorím, ale Aleša Poláka dajte do basy. See you later. Fucking Huawei.